Pochválený buď Ježiš Kristus. Vítajte, bratia a sestry. Vidím, že ste sa nezľakli ani témy a prišli ste. Hovoríme o smrti a súde. Raniero Cantalamessa, pápežský kazateľ, hovorí, že smrť je najmocnejší kazateľ. Lebo tam, kde vstúpi, tak prináša nové veci, také, ktoré dovtedy človek často ani raz v živote nestretol, káže. Naozaj to vidíme, že je to tak. Tam, kde v smrť vstúpi, mení dejiny. Aj do tejto farnosti prišla aj v týchto dňoch. Budú nejaké pohreby a mení osudy ľudí, rodín, tých pozostalých, ale aj toho, kto odišiel z tohoto sveta. Pamätám si veľmi dobre, pred 5 rokmi v našej farnosti bolo krásne ráno, slniečko, ukazoval sa pekný deň a zrazu sa doniesla správa, že havaroval v našej farnosti autobus, 4 mŕtvi, 3 ťažko zranení na hranici smrti. A hneď to zmenilo celú dedinu, postoje, osudy a koľko rodín to zmenilo. A tak môžeme mať osobnú skúsenosť, ako smrť naozaj je najmocnejší kazateľ. Raz, keď František z Assisi pracoval v záhrade, išiel akýsi človek okolo a pýta sa Františka: František, čo by si robil, keby si sa dozvedel teraz, že za hodinu zomrieš? A František pokojne odpovedá: ďalej by som pracoval v záhrade. Prečo tak odpovedal? Lebo bol na smrť pripravený. Prosme aj my Ducha Svätého, aby osvecoval náš rozum, naše životy, aby sme sa mohli pod jeho pôsobením pozrieť aj na toto tajomstvo konca nášho života, ktorým je smrť. Nie v strachu, ale v takom Božom pohľade. Vzývajme Ducha Svätého. Zošli svojho ducha, všetko bude pretvorené. Modlíme sa, večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj, prosíme, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z jeho útechy a posily skrze Krista nášho Pána.
v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Vítajte, bratia a sestry. Ešte raz na svätej omši chcem pripomenúť, že sa aj spovedá, kto by potreboval aj cez svätú omšu, budú dokiaľ bude treba, do kázne a potom po kázni. Chvíľke ticha, uznajme, že sme hriešni, oľutujme aj hriechy toho dnešného dňa, aby sme s čistým srdcom mohli sláviť tieto sväté tajomstvá. Zmiluj sa nad nami, Pane. Lebo sme sa prehriešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. A daj nám svoj spás. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Milosrdný Bože, modlitby a kajúce skutky v tejto pôstnej dobe nech pripravia naše srdcia, aby sme ochotne prijali veľkonočnú milosť a ohlasovali svätú radosnú zvesť o vykúpení skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z 2. listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, vieme, že keď sa tento stánok, náš pozemský dom rozpadne, máme od Boha príbytok nie rukou zhotovený, ale večný dom v nebi. Sme teda stále plní dôvery a vieme, že kým sme doma v tele, sme vzdialení od Pána, lebo žijeme vo viere a nie v nazeraní. Sme však plní dôvery a radšej sa chceme vzdialiť z tela a bývať u Pána. A preto sa usilujeme páčiť sa mu, či sme doma alebo mimo domu. Veď sa všetci musíme ukázať pred Kristovou súdnou stolicou, aby každý dostal odplatu za to, čo konal, kým bol v tele, či už dobré a či zlé. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka.
Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal svojim učeníkom toto podobenstvo. Nebeské kráľovstvo sa bude podobať 10 pannám, ktoré si vzali lampy a vyšli naproti ženíchovi. 5 z nich bolo nerozumných a 5 múdrych. Nerozumné si vzali lampy, ale olej si so sebou nevzali. Múdre si vzali s lampami aj olej do nádob. Keď ženích neprichádzal, všetkým sa začalo driemať a zaspali. O polnoci sa strhol krik. Ženích prichádza, vidíte mu v ústrety. Všetky panny sa prebudili a pripravovali si lampy. Tu nerozumné panny povedali múdrym: dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale múdre odvetili: aby azda nebolo ani nám, ani vám málo, choďte radšej k predavačom a kúpte si. No kým išli kupovať olej, prišiel ženích a tie, čo boli pripravené, vošli s ním na svadbu a dvere sa zatvorili. Napokon prišli aj ostatné panny a vraveli: Pane, Pane, otvor nám. Ale on im povedal: veru, hovorím vám, nepoznám vás. Preto bdejte, lebo neviete ani dňa, ani hodiny. Počuli sme slovo Pánovo. Posledné pravdy. Tak voláme, bratia a sestry, rozprávanie o smrti a o súde, lebo oni sú skutočné, pravdivé, nikto sa im nevyhne a prídu na konci nášho života pozemského, teda sú posledné. Ak chceme sa na misiách dotknúť všetkých podstatných pravd nášho života, tak sa musíme dotknúť aj otázky smrti, konca nášho života. Nie preto, aby koho si sme strašili, ale preto, aby sme sa zamysleli nad touto najdôležitejšou chvíľou. Pretože to, ako bude v tejto chvíli smrti, naša duša vyzerať, tak bude vyzerať aj naša večnosť. Sám som si dával otázku, či je táto téma o smrti až taká dôležitá, aby sa jej venoval na misiách celý jeden večer. Pamätám si, ako dnes, na ten čas, keď som si túto otázku kládol, bolo to po obede v jeden deň, a tak úplnú odpoveď som ani nenašiel. Ale na druhý deň ráno, keď som si pustil mobil, prišla mi SMS-ka od rodnej sestry, ktorej písala, že jej svokor v noci dostal ťažký srdcový infarkt a je otázne, či to vôbec prežije. A nebolo mi všetko jedno, lebo som vedel, že už roky nebol na spovedi. A tak mi Pán Boh veľmi jasne ukázal, aká dôležitá je táto téma, a potvrdil mi to. Vďaka Bohu prežil to, ale na spovedi ešte nebol. Môžete si spomenúť na neho modlitbe. Smrť, rozhodujúci okamih nášho života, prelomu života a večnosť. Ale kto si povie, akej večnosti? Veď po smrti aj tak nič neexistuje. Smrťou sa všetko končí a bude veľká bodka za životom každého z nás. Naozaj? Skúsili ste sa už tak dokonca zamyslieť nad tým, že všetko sa má raz skončiť smrťou? Ak ste sa skúsili, tak ste prišli k čomu? K absurdite. K tomu, že ak to naozaj všetko má skončiť smrťou, tak potom je to na slučku už dnes. Lebo na čo sa tu potom trápime, boríme, ak raz všetko aj tak má skončiť smrťou?
Na čo dodržujeme nejaké zákony, čo si neužijeme toho krátkeho života, rozmarov a šeličoho, ak aj tak raz všetko to má skončiť a príde nič. Nič, to je nič. To je naozaj do absurdity vedúce. A cítime sami, že tak to nemôže byť. Že to hovoria len tí, ktorí tak trošku chcú utiecť od zodpovednosti života. Pretože aj naše vnútro nám hovorí: človeče, žij múdro a rob dobre, lebo za to budeš odmenený. A nerob zle, lebo za zlo budeš potrestaný. Svedomie. Ako je možné, že toľkí v dejinách sa už snažili vymazať a nikdy sa im to nepodarilo? Mohli ho umlčať na nejaký čas, poprikrývať všeličím, ale ono sa potom znovu ozvalo. Prečo? Lebo to je Boží hlas v nás, hlas večnosti, ktorý nás upozorňuje, aby sme žili dobre a nerobili zlo, lebo raz príde vyúčtovanie. A takto aj vnímame, že to tak je. Dnes existuje veľa ľudí, ktorí prežili tzv. Klinickú smrť. S mnohými som sa stretol, rozprával a skúste im povedať, že po smrti nič neexistuje a vysmejú sa vám. Prečo? Lebo oni nie veria, že po smrti niečo existuje. Oni to vedia, oni to nepotrebujú veriť. Oni majú s tým skúsenosť, že život aj po smrti existuje. Je to zaujímavý jav dnešnej doby, možno práve vďaka pokročilej lekárskej vede. Ale mnohí ľudia majú tú skúsenosť, keď videli svoje telo mŕtve a oni boli mimo neho. Oni existovali mimo svojho mŕtvého tela. Vedeli, že život mimo tela existuje po smrti. Ale čo je dôležitejšie, tak o večnom živote po smrti nám hovorí Ježiš, náš Spasiteľ a Božie slovo. A upozorňuje nás, aby sme sa na tento život po smrti aj pripravovali. A tak múdrosťou je, že keď život po smrti existuje, tak naozaj, kto je múdry, sa naň aj pripravuje. A predsa dnes, keď smrť je tým rozhodujúcim okamihom, o ktorom rozhodne aj potom ďalšia večnosť, predsa dnes smrť obchádzame, bojíme sa jej, utekáme pred ňou, vyháňame ju do nemocníc, hospicov, len aby sme sa tvárou v tvár s ňou nemuseli stretnúť. Paradoxom je, že mnohí, ktorí smrť obchádzajú, odháňajú ju preč, pozerajú v televízii neraz filmy, kde sa zabíja, tzv. Krváky, pri ktorých sa, ako hovoria, odreagovávajú. A mnohí z nás dennodenne pozeráme správy. Tu i tam počujeme, ako pár ľudí zomrelo pri havárii, niekoľko pri takej katastrofe, pri onakej. Ale skúsme si tak povedať v srdci, bratia a sestry, koľko razy nás ani nenapadne, aby sme sa za tých ľudí, ktorí možno práve v ten deň zomreli, aspoň pomodlili odpočinutie večné, daj im, Pane. Ako si to berieme jedným uchom dnu a druhým von. A keď takto žijeme, tak dávame najavo, že smrť síce ako fakt existuje, ale mňa sa zatiaľ netýka, ide to mimo mňa. No život nám hovorí o niečom inom. Tragédie, havárie, živelné pohromy, žiaľ, sú na dennom poriadku. A keď sa dotknú aj nášho života, keď kto si blízky z nášho života odíde, vtedy vidíme, ako je smrť veľmi blízko, ako začína meniť naše osudy, plány, ktoré sme mali a zrazu už ich niet, lebo odišiel ten, s ktorým sme rátali a už ho niet. Ostalo prázdne miesto a možno si uvedomíme, že už ja som na rade podľa veku. A tak vidíme, ako sa nikto smrti nevyhne. Môžeme ju odsunúť, ale ona nás dobieha. A tak sa len naplňajú slova 49. žalmu, ktorý hovorí: rovnako hynie blázon i hlupák, boháč i chudák a všetko zanechajú na tomto svete a odídu do večnosti. Áno, smrť je ten rozhodujúci okamih, ktorým prechádzame do večnosti.
ktorý rozhoduje o tom, aká bude naša večnosť. Ale on len rozhoduje. No na tento okamih sa potrebujeme aj pripraviť celým svojim životom. To, že život po smrti existuje, nám potvrdzuje predovšetkým náš Spasiteľ Kristus. Kto si povie, veď z cintorína sa ešte nikto živý nevrátil, ale naozaj počúvame, čítame písmo a vidíme, ako Ježiš vzkriesil naimského mládenca, Jairovu dceru, Lazara, ako pri jeho smrti mnohí zosnuli z hrobov v Jeruzaleme a okolí stali z mŕtvych a vrátili sa do mesta a tí príbuzných stretli živých. Ale oni znovu potom zomreli. No je kto sa už vrátil z hrobu a už viac nezomiera. A to je náš vykupiteľ Ježiš Kristus, ktorý potvrdzuje, že smrť nemá to posledné slovo v živote. Že to posledné slovo má On, ktorý je pánom života i smrti. A tak, čo nám hovorí naša kresťanská viera? Menovite, že smrť ako fakt prirodzený stále existuje. Ale predovšetkým nám hovorí to, že Kristus premohol smrť. A tak úplne zmenil tvár smrti. Smrť, ktorá dovtedy bola strašiakom, koncom, všetko ňou sa končilo, sa od Kristovho zmrtvých stania stáva len prechodom k večnému životu. A Ježiš hovorí, kto vo mňa verí, bude žiť, aj keď zomrie. Ten, kto vo mňa verí, ja ho vzkriesim raz posledný deň a bude so mňou aj kráľovať. Smrť bola do čias Ježiša len veľkou priepasťou, ktorú nebolo možné prekonať. Ale po čase zmrtvých stania sa stala mostom k novému životu, k večnosti. Videl som veľmi pekný obraz, síce taký jednoduchý, ale veľmi múdry. Na ňom bol namalovaný kraj zeme, potom nasledovala priepasť, ktorú nebolo nijako možné prekonať, a potom bol kraj neba. A na kraji zeme stali ľudia jeden vedľa druhého, veľmi smutní, lebo sa nevedeli dostať do večnosti, do neba, hoci potom túžili. No keď sa človek tak dobre zadíval, v pozadí obrazu predsa len existoval jeden spôsob, ako sa dalo cez tú priepasť zo zeme do neba prejsť. Viete, aký to bol spôsob? Zo zeme do neba z jedného kraja na druhý bol kríž a po ňom sa dalo prejsť. Aký múdry obraz. To nám hovorí naša viera. To je to, čo nám Ježiš prišiel priniesť. Aby sme nemuseli mať strach z večného zatratenia, ale radosť z neba, ktoré nás čaká. Na tom našom misijnom kríži je pod Ježišovými nohami lebka s kostiami, znak smrti. Aj na niektorých starých krížoch to môžete vidieť. Kde tu sa ministranti pýtajú, čo to znamená, prečo je tam tá lebka. Čo myslíte, čo to znamená? Smrť si hovorí, tak konečne som ho dostala. Nie, toto znamená. To je niečo iné. To sú tie slová, ktoré píše apoštol Pavol v liste Rimanom. Kristus musí kráľovať, až pokiaľ mu nebudú všetci nepriatelia položení pod nohy. A ako posledný z nepriateľov mu pod nohy bude položená smrť. Smrť pod Ježišovými nohami. Tak ako sa modlíme na veľkonočnú vigíliu, onedlho to budeme počuť, Kristus smrťou smrť premohol a svojim zmrtvých staním nám zabezpečil večný život. Svojim zmrtvých staním potvrdil, že smrť nemá posledné miesto, ale že bola porazená jeho smrťou, ktorou nás vykúpil. A tak Kristus úplne zmenil tvár smrti. Isté, ona zostáva pre nás stále tajomstvom, ale nemusíme sa jej báť, lebo vieme, že Ježiš ju premohol. Sú však dve tváre smrti. Je smrť dobrá a je smrť zlá. Smrť človeka, ktorý celý svoj život sa snažil nasledovať Krista a žiť podľa jeho slov, bude zaiste iná ako smrť človeka,
ktorému celý život nič nebolo sveté, ani Boh s prikázaniami, ani ľudia, kráčal cez mŕtvoly a nikoho a nič si nevážil. Isté, že každý máme svoje chyby, pády. Kto ich nemá? Okrem Ježiša a Márie, každý ich máme. Ale nezabúdajme na niečo podstatné. Kristus prišiel ako spasiteľ hriešnikov. On prišiel hľadať aj tú ovečku, ktorá sa stratila. A nie to, aby ešte opustil tú, ktorá sa ho snaží nasledovať. Ježiš veľmi dobre pozná naše pády, slabosti, ale vidí našu ochotu kráčať za ním. A tak majme tú istotu, že neopustí tých, ktorí sa ho v tomto živote snažia nasledovať, ale bude pri nich aj v tej rozhodujúcej chvíli. Majme tú dôveru. Tak ako Pavol, ešte keď žil na tejto zemi, to znamená, že ešte keď bol hriešník, ale už hovorí, mám pripravený od Boha veniec spravodlivosti, ktorý mi v onen deň odovzdá môj Pán. Odkiaľ mal tú istotu, čo myslíte, že príde do neba? Dôvera v Pána. On nás to učí. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje ovečky a chránim si ich. Ale je smrť aj zlá. A preto nás Ježiš aj v dnešnom evanjeliu vyzýva: bedlite a buďte pripravení. Majte lampy zažaté. To znamená, majte v sebe svetlo. Žite vo svetle, nie v tme. Lebo tak nám to hovorí aj naše múdre slovenské príslovie: aký život, taká smrť. A má to aj pokračovanie: aká smrť, taká večnosť. Dovolím si povedať, že na 95% to naozaj platí. Aký život, taká smrť. Človek, ktorý celý život sa snažil byť verný Kristovi, bude mať inú smrť ako ten, kto Bohom opovrhoval a žil bez Neho, bojoval proti Nemu. Lebo keď bol za života Boh jeho nepriateľom, tak po smrti bude ten človek chcieť s ním byť? Isté, možné to je. Pán Boh využije všetky veľkosti svojho milosrdenstva, ale naša slobodná voľa tiež musí súhlasiť, lebo proti nej ani Boh nič nezmôže, ak my nechceme. Mal som spolubrata, ktorý chodil po nemocničný kaplán a rozprával svoj príbeh. Raz bol v nemocnici na oddelení mužov a chodil z izby do izby a ponúkal, či kto si nepotrebuje poslúžiť sviatosťami Eucharistia, spoveď či rozhovor o písme, o živote. A keď prišiel do tej jednej z izieb, tak z tej izby po tejto jeho ponuke sa ozvalo: tu nikto nič nepotrebuje. Kňaz išiel preč. Išiel aj na druhý deň po tom oddelení a dobre si tú izbu pamätal, ale znovu prišiel, povedal si, možno je tam kto si iný. A keď dal ponuku, ozvalo sa ešte tvrdšie: vypadni a už sem nechoď. A tak na tretí deň tú izbu obišiel. A keď bol už na konci oddelenia, tak ho dobehol muž z tej izby a prosil ho: pán farár, poďte ku nám na izbu, dvaja z nás sa chceme vyspovedať. A kňaz si ho dobre pamätal a hovorí mu: už ste ma 2 razy vyhodili a zrazu chcete spoveď? Keď to muž videl, ospravedlnil sa, že si ho kňaz pamätá, a po ospravedlní poprosil ešte raz. A tak kňaz išiel a potom zistil, čo bolo vo veci. V tej noci zomieral na tej izbe jeden z tých 3, ktorí tam boli, a zomieral vo veľkých bolestiach, chorý na rakovinu, nemohol skonať, trvalo to hodiny, a vo veľkých nadávkach, hrešeniach, rúhaniach na seba, na svet, na všetkých okolo, aj na tých spolubývajúcich, na Boha. A nakoniec predsa len po niekoľkohodinovom ťažkom boji skonal. Lekári ho nemali kde dať, všetko bolo obsadené, a tak musel zostať pri tých 2. A keď videli, ako z tohoto sveta odchádzal a uvedomili si, kam asi išiel, tak sa chceli vyspovedať. Ale na čo ísť až tak ďaleko? Všakže poznáme všetci ten príbeh Jana Pavla II., keď zomieral. Nehovorím to preto, že bol pápež, ale preto, ako zomieral. A tiež ľudia pod oknami plakali, že odchádza, a on napísal, či povedal:
už ma nechajte odísť do domu Otca. Vidíte, mal tú istú istotu, ako aj Pavol. Do domu Otca, on vedel, kam ide, lebo žil verný Pánovi a to neznamená, že nemal svoje slabosti. Kto ich nemá? Je smrť dobrá a je smrť zlá. Aký život, taká smrť. A aká smrť, taká večnosť. A preto žijeme dobre a múdro, aby sme potom aj v pokoji mohli zomierať. A nestrácajme dôveru v Pána, lebo iste, aj keď smrť ostane tajomstvom, nikto nevieme, ako tá moja, tvoja smrť bude vyzerať, ale to, čo nás prevedie a čo Pán chce, aby nás previedlo cez túto bránu smrti, to je práve dôvera v Neho. Lebo On, ten dobrý pastier, si nás chce priviesť k sebe. Dôverujme Mu. List Hebrejom píše, je ustanovené, že ľudia raz zomrú a potom príde súd. Je ustanovené, že ľudia raz zomrú. Raz. Nie 2 razy, či 3 razy, 5 razy, ale iba raz. A tá smrť, tá chvíľa rozhodne o ich večnosti. Hovorím to preto, lebo dnes sa medzi nami, a to aj veriacimi katolíkmi, rozmáha viera v reinkarnáciu, to znamená prevtelenie. Keď mnohí veria, že keď tu čosi nezvládnem, tak ešte bude možnosť akejsi opravnej skúšky, že potom sa prevtelím a znovu budem žiť na tomto svete. Ale nedajme sa pomýliť týmito teóriami, bratia a sestry, ktoré zvlášť z východu tu prichádzajú, z východných náboženstiev, lebo oni sú falošné. Je ustanovené, že ľudia len raz zomrú, hovorí písmo, nie viackrát. Keby bolo možnosť nejakej opravnej skúšky, ak to tak môžeme nazvať, tak by nám o tom Ježiš bol povedal. Ale on hovorí, písmo hovorí pravý opak, len o jednej možnosti. A koniec koncov reinkarnáciu dnes vyvráti už aj zdravá psychológia. Netreba na to veľa. A tak je ustanovené, že ľudia raz zomrú a potom príde súd. Uvedomujeme si, že potom príde vyúčtovanie. Ale súd prichádza už tu na tejto zemi. Dovolím si povedať, ako v našom svedomí, v našom srdci. Ono nás súdi. Či robíme dobre alebo zlé. Buď máme pokoj a radosť, alebo výčitky. To je súd Boží. Ale to je ten súd v tej výhode, že ešte máme možnosť zmeniť to, čo nie je dobré. Po smrti už nebude taká možnosť. No kto si povie, na tejto zemi súd, veď na tejto zemi nie je spravodlivosti. Stále viac, ako by bolo vidieť, že tí horší majú možnosť ešte viac robiť zlo a tí spravodliví majú život ťažký, sú trestaní. Naozaj, možno to tak navonok vyzerá, ale či naozaj nie je súdu na tomto svete, na tejto zemi, alebo sa mýlime. Poznáme znovu to múdre slovenské príslovie: Božie mlyny melú pomaly, ale isto. O čom hovorí? O tom, že Pán Boh má posledné slovo. Nie zlý človek, ale Pán Boh bude mať posledné slovo. A On zasiahne v čase, kedy On sám chce. Možno, že sa navonok tak zdá, že tí zlí môžu stále robiť zlo a dobrí sa majú ťažko. Ale nedajme sa klamať, bratia a sestry, lebo Peter apoštol, prvý pápež, nás o tom poučuje. A keď píše v svojom liste, to nie Boh zabudol na zlo, ale On je len trpezlivý s vami všetkými a nechce, aby niekto zahynul, ale čaká, aby sa všetci dali na pokánie. To je ten čas Božej trpezlivosti. Ale niekedy Pán Boh veľmi jasne ukáže, že On je sudca, že On má posledné slovo. Pred niekoľkými rokmi, keď boli voľby v Brazílii na prezidenta, možno si pamätáte, jeden z kandidátov bol aj Tancredo Neves, pyšný človek, a vyhlásil vo svojej pýche, že keď bude mať viac ako 500 000 hlasov, tak ani Boh nezabráni, aby sa stal prezidentom.
a naozaj mal viac ako 500 000 hlasov. Ale deň predtým, ako sa mal stať prezidentom, zomrel. Pán Boh je trpezlivý, ale pamätlivý. Keď je toho veľa, keď človek prekročí všetky svoje možnosti a Pán Boh to vie, tak on ukáže, že on je aj sudca. Milosrdný, ale aj sudca. Súd prebieha už tu na zemi a preto počúvajme svoje svedomie, v ktorom nám Boh hovorí a súdi nás, naše svedomie. A potom príde ten osobný súd po smrti. Celkom presne nikto nevie, ako to bude vyzerať. Ale kto si to tak povedal, že duša sa v podstate sama posúdi, lebo už bude stáť v čistom svetle. Boh je čisté svetlo, nie v ňom žiadnej tmy. A bude aj ona v úplnom svetle, oslobodená od všetkej príťaže tela, žiadostivosti, slabosti. A tak sa bude bude sa vidieť v tom Božom svetle, ako na tom naozaj je. A nič nečisté pred tým Božím svetlom nevydrží. A ak niekto zomrel v Božom nepriateľstve, teda v stave ťažkého hriechu, nebude chcieť byť ani po smrti Božím priateľom. A ak kto si sa potrebuje očisťovať, tak bude na to možnosť, stav očistca. Ale iste to nie je reinkarnácia, to je iný stav očisťovania. A potom bude ten posledný súd na konci vekov, keď príde Syn človeka v sláve anjelov a oni zhromaždia všetkých skriesených, vyvolených, tých dobrých po pravici Božieho Syna a zlých po ľavici. Poznáme to podobenstvo, či ten výjav súdu. A Pán povie tým na pravici: poďte požehnaní môjho Otca, zaujmite kráľovstvo pre vás pripravené od stvorenia sveta. Lebo som bol hladný, dali ste mi jesť, smedný, dali ste mi piť a tak ďalej. A tým po ľavici povie pravý opak: nenavštívili ste ma, neobslúžili ste ma, nedali ste mi jesť, piť. Čo ste jednému z mojich najmenších urobili, mne ste to urobili, hovorí Pán. A tak nezabúdajme na to, že súdení budeme z lásky, zo skutkov lásky. Z toho, čo sme urobili alebo neurobili jednému z našich bratov a sestier. A tak, aké aktuálne je, zvlášť aj v tomto čase pôstu si to uvedomujeme, plniť a robiť skutky duchovného i telesného milosrdenstva. Lebo z nich budeme súdení. Nie z toho, či sme boli aj v robotný deň na svätej omši, či sme sa pomodlili 2 ružence, či ani jeden. Aj keď je pravda, že keď sa nebudeme modliť, tak nebudeme mať silu robiť dobre. Potrebujeme sa modliť. Ale súdení budeme zo skutkov lásky. A tak využívajme aj ten duchovný život na to, aby sme boli čím viac dobrí v srdci a robili dobro. Raz príde Pán a zaklope. A príde aj do nášho života sestra smrť, ako ju nazýva František. Možno už je aj zoťatý strom, z ktorého bude naša trúhla urobená. Možno už aj je. A ten strom určite rastie, lebo väčšinou každý strom rastie dlhšie, ako je náš život. Nevieme, kedy nás do tej rakvy uložia. Ale keby to bolo už dnes či zajtra, ako sme na tom, drahí moji, ja i ty, skúsme si odpovedať vo svojom srdci. Som pripravený. Ak áno, tak môžeš povedať, že som šťastný človek, si šťastný človek. A ak nie, čas misie je práve o tom, aby sme si uvedomili, že kráčame k večnosti, že pre ňu sme stvorení k večnému životu a nie k večnej smrti. A aby sme odovzdali do Božieho milosrdenstva to, čo by nám blokovalo tú bránu k večnému životu. Lebo Pán je dobrý pastier, ktorý nás hľadá, čaká, tak ako sme to v nedeľu počuli. Otec, ktorý vykúka na svojho syna, aby bol v jeho dome. Aký život, taká smrť. A aká smrť, taká večnosť. Žime múdro, aby sme raz aj v pokoji z tohoto sveta mohli odchádzať. Amen.
drahí bratia a sestry, prvnež budeme mať účasť na Eucharistii, ktorá je znakom jednoty a lásky, prosme Pána, aby pre krv vyliatu na kríži udelil spásu nám i celému svetu. Pane Ježišu, Spasiteľ sveta, daj, by Tvoja cirkev bola všetkým ľuďom opravdivým znamením spásy. Prosíme ťa, vyslíš nás. Chráň všetky národy pred hrôzami vojny a naučiť žiť v pokoji. Prosíme ťa, vyslíš nás. Oče, vlej novú nádej tým, čo stratili dôveru v ľudí i v Boha. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pre svoju krv vyliatu za všetkých obráť svojich nepriateľov a hriešnikov. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Ty prídeš súdiť živých i mŕtvych. Príjmi našu zosnulú sestru Júliu na večnú svadobnú hostinu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj nás vo svojej milosti a láske, aby sme so zažatými lampami očakávali Tvoj príchod. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, spoliehame sa na Tvoje milosrdenstvo, lebo Ty si naša jediná záchrana. Tebe nech je sláva a česť na veky vekov. Amen. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Bože a Stvoriteľ náš, prinášame Ti dary chleba a vína, ktoré nám dávaš na zachovanie pozemského života. Prosíme ťa, premeni ich svojou božskou mocou, aby sa nám stali prameňom nesmrteľnosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, lebo Ty v nás telesným pôstom krotíš zlé sklony, dvíhaš myseľ, udeľuješ silu k čnosti a dávaš nám odmenu skrze nášho Pána Ježiša Krista. Skrze Neho Tvoju velebu chvália anjeli, klaňajú sa Ti všetky nebeské zástupy i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme, dovoľ i nám, aby sme ťa s nimi v pokornej úcte chválili. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach,
Naozaj si, svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske v jednote s našim biskupom Viliamom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Ak chceme volať Boha naším Otcom, musíme si aj my navzájom odpustiť. Buďme ako jedna rodina a spoločne sa modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved
prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu.
Modlíme sa. Dobrotivý Otče, dokonale nás očistí a obnov sviatosťou, ktorú sme prijali, aby aj naše telo z nej čerpalo posvedzujúcu silu a bolo raz oslávené s víťazným Kristom, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Na chvíľočku si môžete sadkať, aj keď už máte toho dosť asi. Zoznamov misijných. Vo štvrtok 14. marca o 10. hodine bude v pastoračnom centre stretnutie seniorov s misionármi. Takže tiež toto stretnutie bude aj spojené so svetou omšou a duchovnou obnovou, takže tých seniorov pozývame. Teraz po svätej omši hneď budeme premietať druhú časť filmu Ježiš, Evanjelia podľa Lukáša, ukrižovanie a zmŕtvychvstanie. Srdečne ste pozvaní. Zajtra ráno hovoríme o cirkvi, ožeháva téma však, veľmi dôležitá, ale aby sme takým Božím pohľadom pozerali sa na Kristovo telo, ktorým cirkev je. Potom budeme spovedať do tej 11:30. Tiež to by mal samozrejme nejak potrebu porozprávať sa, rozhovoru duchovného, tak aj na to sme tu, je taký priestor. Využite tento čas, po obede od 3:30 spovedáme do 18:00, potom bude zajtra ešte posledná svätá omša pre deti o 16:00 hodine a pozbuďte, pošlite ich, pekné stretnutia sú to a večer budeme hovoriť na tému Ježiš, darca života. V piatok, nechcem predbehnúť štvrtok, ale to potom, v piatok budeme udeľovať sviatosť pomazania chorých na svätej omši o 8 hodine rannej. Hovorím to preto, že tí, ktorí by ste chceli, môžu pristúpiť a prijať na misiách pomazanie chorých všetci tí, ktorí dovršili 60. rok a viac. Ak ste zdraví a máte po 60-ke, nechoďte na pomazanie, ale veľmi zriedka nájdeme človeka zdravého po 60-ke. Preto každý po 60-ke môže prijať. Ale aj tí, ktorí majú menej ako 60 a majú nejaké vážne psychické či fyzické choroby, depresie, či rakovina, či pred vážnou operáciou, všetci títo môžu prijať pomazanie chorých. Dôležitá podmienka byť posväcujúcej milosti, najlepšie po svätej spovedi. Preto to aj hovorím, budeme spovedať ešte tieto 2 dní zvlášť pred tým pomazaním, aby ste využili túto možnosť. Z literatúry k dnešným témam, vlastne aj zajtrajším, včerajším, lebo sme včera nehovorili ešte. Divoký v srdci, to je kniha o identite muža. Včera bola náuka pre mužov, aby ste aspoň trošku vedeli šajnu, že o čom sú tie knihy. Dávame vždycky ten deň k tým témam, o ktorých hovoríme. Tiež sme mali náuku pre ženy v nedeľu. Som žena, je zase kniha o identite ženy. Taký kresťanský pohľad, opretý o náuku Jana Pavla II. A osobné svedectvo Katrin Zeno. Dnes sme hovorili ráno o spovedi, kniha Bože buď milostivý, od bývalého protestanta, teda obráteného, už katolíka, keďže predtým sa pohrdavo posmievala tak, ako to niekedy býva, ale keď sa obrátil, videl, aký nesmerným darom je spoveď. Veľmi dobrá kniha, môže pomôcť k prežívaniu svätej spovede, alebo teraz večer o smrti hovoríme, kniha od Petra Krefta, troška pre náročnejších. Opisuje smrť. Láska je silnejšia ako smrť. Opisuje smrť ako matku, sestru a ešte aj inak. Priateľa, cudzinca, smrť ako nepriateľ, smrť ako milovaný. Alebo tiež kniha od nášho zakladateľa Alfonza z Liguori Vo svetle večnosti. Tiež kniha o smrti, o takej príprave na dobrú smrť. A ešte minútu vydržíte jeden príbeh, aby to nebolo také veľmi vážne. Dnes večer pán farár išiel v kúpe vo vlaku a s ním cestovali takí puberťáci, ktorí si z neho tak trošku aj uťahovali. A potom pán farár zaspal a uťahovali si ešte viac, ale on to už nevnímal. A vlak náhle vošiel do tunela a keďže bolo pokazené svetlo vo vlaku, tak ostala úplná tma vo vlaku a veľký hukot nastal, v tuneli sa to ozývalo aj vo vlaku. To pána farára zobudilo a keď sa ocitol v tme, tak vykrikol od strachu:
Bože, kam to ideme? A jeden z tých puberťakov hovorí do tmy, do pekla, pán farár, do pekla. A pán farár si vydýchol a hovorí, ako dobre, že som si kúpil aj spiatočný lístok. Tak sa tiež stáva v živote, ale z pekla už niet návratu spiatočného lístka, preto žijeme tak, aby sme tam nemuseli ísť. Príjmite požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Idte v mene Božom.